Hoch & Noble je realitný ateliér špecializovaný na sprostredkovanie kúpy, predaja a prenajmu výnimočných nehnuteľností. Naším záväzkom je prinášať klientom bezstarostnosť, istotu a exkluzivitu. Našou filozofiou je poctivosť, odbornosť a úcta so zameraním na klienta. Vďaka limitovanému portfóliu projektov si ateliér Hoch & Noble zachováva úzky kontakt s každým klientom a nachádza ideálnu rovnováhu medzi expertízou a osobným prístupom.